A dnešné spravodajstvo ukončíme krátkou predpoveďou počasia. Utorok bude oblačno až zamračené a miestami slabé sneženie. Nočná teplota minus 9 stupňov, denná teplota minus 2 stupne. V stredu na nás čaká oblačno až zamračené a početné sneženie. Nočná teplota minus 10 stupňov, denná teplota minus 4 stupne. Vo štvrtok bude zamračené s občasným snežením. Nočná teplota minus 9 stupňov, denná teplota minus 3 stupne. V piatok na nás čaká oblačno až zamračené a miestami slabé sneženie alebo aj dážď so snehom. Je tu aj možnosť mrznúceho mrholenia. Nočná teplota minus 8 stupňov, denná teplota minus 2 stupne. V sobotu sa od východu na naše územie rozšíri okraj tlakovej výše. Bude oblačno až zamračené, ojedinele mrholenie. Nočná teplota minus 7 stupňov, denná teplota minus 1 stupeň. V nedeľu bude polooblačno s nočnou teplotou minus 6 stupňov a dennou teplotou minus 1 stupeň. Nuž a sme v závere dnešných správ. Ja sa vám aj dnes chcem poďakovať za vašu pozornosť a dovidenia o týždeň. Príjemný zvyšok dňa.